V Bratislave vysloviť vetu idem na pašu k susedovi za ovečkami sa zdá absolútne nereálne. No nie je to nemožné. Práve vyrážame zo štvrte Bory s ďalším netradičným zážitkom. Vydali sme sa autobusom číslo 21 do Devínskej a odtiaľ pešo pokračujeme na lúky nad Sandbergom. Na strmom kopci za Sandbergom totiž občas z diaľky vidieť stáda oviec a kôz. Stretávame sa so združením Broz, ktoré sa o stáda stará a vysvetlí nám, kde sa približne nachádzajú. Na mieste nás už čaká Filip z ochranárskeho združenia. Vďaka spásaniu sa obnovuje pôvodný biotop a každú jar tak vzniká prirodzená botanická záhrada, na ktorú sa už dávno zabudlo. Stáda sú dve, jedno žije skôr divoko. Môžete ho stretnúť na žltej trase. Zastavte tam, kde budete počuť zvonce, no nesmiete opustiť chodník. Treba chvíľku počkať, kým sa ukážu. Lifehack. Zaujmite najprv kozy, lebo tie poslúchajú na ľudské slovo a ovce ich vedia nasledovať. Rastie tu aj jasenec, biblický krík, ktorý sa vie sám vznietiť a redukovať okolitý porast. Opúšťame prvé stádo, no kozy nás ešte dlho odprevádzajú. Za druhým stádom smerujeme po modrej značke a po ceste stretávame krdel vzácnych včelárikov. Toto stádo je nájdete len s väčšou istotou, lebo sa nachádza v ohrade vo Vejtovom lome, kde má aj baču. Dúfam, že sme vás inšpirovali na výlet a nezabúdajte, dodržujte tu 4. stupeň ochrany.